Vítajte pri ďalšom dieli týždňa manažera stavby. Aj dnes vás prevediem našimi aktuálnymi stavbami, ukážeme priebeh výstavby a prinesieme dávku inšpirácií pre vaše budúce bývanie. Prajem príjemné sledovanie. Momentálne sa nachádzame v obci Techoľďany, kde realizujeme rodinný dom Kristína 40B. Pozrime sa spoločne na jednotlivé etapy realizácie základovej dosky a na to, ako postupovali práce od začiatku až po finálny výsledok. Momentálne sa nachádzame v obci Horný Vadičov, kde realizujeme rodinný dom z radu Kristína 52. V tejto fáze máme dokončené prvé nadzemné podlažie a pripravenú oceľovú výstuhu venca. Nasledujúcim krokom bude betonáž venca, ktorá zabezpečí pevné prepojenie nosných konštrukcií a pripraví stavbu na realizáciu krovu. Teraz sme zavítali do obci Necpaly, kde realizujeme rodinný dom z radu Katky 12. Stavba sa aktuálne nachádza vo fáze dokončeného krovu zo zbíjaných väzníkov, ktorý tvorí nosnú konštrukciu strechy. V nasledujúcej etape budeme pokračovať montážou poistnej hydroizolačnej fólie, latovania a následne strešnej krytiny. Nachádzame sa v obci Podzamčok, kde realizujeme rodinný dom z rady Katka 15. Na stavbe už je dokončený strešný plášť a osadené okná aj chodové dvere. Tým je dom uzatvorený voči poveternostným vplyvom, čo nám umožňuje pokračovať v vnútorných prácach bez ohľadu na počasie. V ďalšej etape zrealizujeme nenosné vnútorné priečky a následne budeme pokračovať rozvodmi inštalácie, vody, kanalizácie a vykurovanie. Momentálne sa nachádzame v obci Necpaly, kde realizujeme rodinný dom z rady Katka 12. Skontrolovali sme si zrealizovanú hydroizoláciu proti zemnej vlhkosti a vyhotovené vnútorné priečky. Stavba je pripravená na ďalšiu etapu výstavby. Máme ukončenú ďalšiu časť diela a to boli vnútorné nenosné priečky a vodorovná hydroizolácia. Teraz sú na rade inštalácie. Predtým, ako sa začnú realizovať inštalácie, ste určite so svojím manažerom stavby konzultovali presné osadenie kuchynských spotrebičov, presné osadenie umývadiel, batérií, vaní, sprchových kútov a skrátka už tých finálnych vecí, kde musíme mať jasne zakotované vývody. Po zrealizovaní týchto všetkých dokumentácií, ktoré vám pomôže vyriešiť váš manažer stavby, pristúpime k realizácii. Pod pojmom realizácia si predstavujeme rozvody vody, rozvody kanalizácie, rozvody elektroinštalácie, bleskozvod a ku koncu podlahové kúrenie. Taktiež je dôležité si povedať, že pri tejto etape je nutné myslieť aj na ďalšie kroky do budúcna, nakoľko teraz treba spraviť predprípravu na či už záhradný domček, na bránu, kamerový systém,
Zabezpečovací systém je tam XY možností a je dobré to vedieť už teraz, nakoľko keď sa spraví predpríprava, o to jednoduchší potom bude krok pri už konkrétnej realizácii daných vecí. Na tejto stavbe konkrétne stojí za vyzdvihnutie, ako vyriešili majstri po dohode s investorom hlavný uzáver vody. Celý uzáver vody je zapustený v stene, nikto ho nevidí a nakoniec bude prekrytý krásnym bielým krytom. Nachádzame sa v garáži. Aj v garáži je zrealizované podlahové kúrenie, ktoré je realizované na základe platnej projektovej dokumentácie. V projektovej dokumentácii máme uvedené rozostúpenie potrubia, hrúbku tepelnej izolácii a dimenziu potrubia. Nachádzame sa v technickej miestnosti. Technická miestnosť je v dome veľmi dôležitá. Vždy sa do technickej miestnosti pokúsime dostať čo najviac technológií. Všetko samozrejme záleží od vás, ako od klienta, čo si predstavujete. Tu môžeme mať príklad osadený plynový kotol, tepelné čerpadlo, elektrický kotol a rôzne zdroje vykurovania. Hej. Podstatné je, aby to boli dotiahnuté prívody na podlahové kúrenie, to máme tu, ktoré následne potom smerujú do rozdeľovača a prívod a vývod studenej a teplej vody. Hej. To je alfa omega. Taktiež je možné tu osadiť rekuperáciu centrálnu, keď klienti budú chcieť. Čiže tých možností je viacej a snažíme sa to vždy natlačiť do technickej miestnosti. Myslíte na to. Pokiaľ budete mať technickú miestnosť, snažíme sa tam dostať vždy čo najviac technológií. Z technickej miestnosti sme sa ďaleko nepresunuli, lebo hneď vedľa máme domový rozvádzač. V domovom rozvádzače sú samostatné poistky na každý okruh, či už to je samostatný okruh, či už je to viaczasúkový okruh, či už to svetelné okruhy. V prípade poruchy, tak vždycky vieme v tomto rozvádzači daný okruh vyhodiť alebo zhodiť istič. Sme v kuchyni a ideme riešiť kuchynskú linku. Ako som vás už na začiatku videa upozornil, tak pri realizácii kuchyni je dôležité mať jasne dané vývody. V tomto prípade sú to napríklad studená teplá voda na dres, hneď vedľa toho myčka, zásuvkové okruhy, ako budú hlavne pri pracovnej doske, digestor, mikrovlnka a taktiež je dôležité, nakoľko to je súčasný trend, mysleť na americkú chladničku. Veľa amerických chladničiek má vlastný prívod vody. Na to treba mysleť tiež tam. Dole vidíme takisto zrealizované podlahové kúrenie. Upozorňujem, že za kuchynskou linkou sa môže aj nemusí robiť podlahové kúrenie, ale pod kuchynskou linkou sa zo zásady nerealizuje podlahové kúrenie. A sme pri rozdeľovači. Ako som spomínal, z kotla ide hlavný rozvod kúrenia do rozdeľovača. Záleží od typu domu, či je jeden alebo dva. Pri poschodových domoch to môžu byť aj dva rozdeľovače, pri bungalovoch to zbýva spravidla jeden väčší. Hej. Odporúčam tento rozdeľovač vždy osadiť do miestnosti, ktorá nie je spojená s nejakou obytnou časťou, aby tam neboli nejaké rušivé zvuky v noci. Rozdeľovač vyzerá nejak takto. Dôležité je, ale naši profesisti to vždycky pre vás spravia, že každý okruh je označený, ktorá miestnosť, ktorá je v prípade danej regulácie. Opäť sa nachádzame v obci Necpali. Tentoraz sme sa presunuli na druhú stavbu. Realizujeme tu dvojdom podľa individuálneho projektu. Skontrolovali sme si zrealizovanú betónovú mazaninu, ktorá tvorí podklad pre finálne vrstvy podlahy. Nasledujúcou etapou budú dokončovacie práce. Momentálne sa nachádzame v obci Trnavo, kde realizujeme rodinný dom z rady Kristína 40C. V tejto etape prebieha realizácia vnútorných strojových štukových omietok. Pred samotnou aplikáciou je potrebné pripraviť podklad a osadiť omietníky, ktoré určujú výslednú rovinu omietky. Následne sa omietková zmes nanáša strojovo na steny a stropy, zarovná sa do roviny a po čiastočnom zatuhnutí sa finálne vyhladí do hladkého štukového povrchu. Výsledkom je kvalitný podklad pripravený na malovanie a ďalšie dokončovacie práce. Názorná ukážka.
Ďakujem, že ste sledovali Týždeň manažera stavby. Ak vás naše domy zaujali, sledujte nás aj na budúce. Prajem vám pekný deň, veľa inšpirácií pri ceste za vašim novým domom.